Akuzatív, koho, čo? Koho, čo vidím? Otca. Koho, čo vidím? Sestru. Koho, čo vidím? Vajce. Ako povieme v akuzatíve podstatné mená? Zajac. Koho, čo? Zajaca. Kniha. Koho, čo? Knihu. Koleso. Koho, čo? Koleso. Povedz v akuzatíve. Žiak, žiaci. Koho, čo? Vidím žiaka, žiakov. Sestra, sestry. Koho, čo? Vidím sestru, sestry. Mesto, mestá. Koho, čo? Vidím mesto, mestá.